Sabbatical. Možno vám tento pojem nie je známy. Pôvod slova sabbatical pochádza z hebrejčiny a vyjadroval oddychový rok. Majitelia pôdy nechávali každých 7 rokov pole ľadom, aby si pôda odýchla a načerpala znovu potrebné minerály a živiny. Keď spomenieme sabbatical dnes, znamená to dlhšie pracovné voľno. Dlhšie znamená viac ako len dovolenka. V podmienkach Slovenskej republiky ide o neplatené voľno bez náhrady mzdy, o ktoré môže zamestnanec požiadať svojho zamestnávateľa. Sabbatical je teda pracovné voľno bez náhrady mzdy v rozsahu od niekoľkých mesiacov až po 1 rok. Pre koho je určené? Hlavne pre zamestnancov, ktorí sa cítia vyhorení, vyčerpaní a ktorí už nevedia ako ďalej a chcú vystúpiť z dennodenného kolotoča. Pre zamestnanca je sabbatical potrebný na načerpanie novej energie, teda hlavne na psychické a fyzické zregenerovanie síl. Toto voľno zamestnanec využíva hlavne sám pre seba, pre svoj osobný rozvoj, pre cestovanie, pre záľuby, koníčky, na ktoré nikdy nemal čas. Cieľom dlhodobého voľna je, aby sa zamestnanec úplne odreagoval a nemyslel na svoje pracovné povinnosti a hlavne aby získal nové nápady, pohľady, energiu začať veci robiť inak a iným spôsobom. Ak plánujete v budúcnosti využiť možnosť dlhodobého neplateného voľna, zvážte aj druhú stránku veci a to, že počas tohto obdobia budete potrebovať finančnú rezervu, keďže ide o neplatené voľno bez náhrady mzdy. Ujasnite si vopred, koľko mesiacov voľna potrebujete a na koľko mesiacov budete mať finančné krytie. Majte vopred jasnú predstavu o tom, ako toto voľno efektívne využijete a či po návrate sa budete môcť vrátiť na pôvodné pracovné miesto, alebo či budete hľadať nové pracovné príležitosti. Jediná povinnosť, ktorú má zamestnanec pri dlhodobom neplatenom voľne je prihlásiť sa v zdravotnej poisťovni ako samoplatiteľ a pravidelne mesačne odvádzať predavky na zdravotné poistenie. V sociálnej poisťovni prerušenie nahlasuje zamestnávateľ a teda zamestnanec nemá žiadne povinnosti. Aj pre zamestnávateľa je sabbatical výhodné riešenie, aj keď na prvý pohľad sa to možno nezdá. Samozrejme zamestnávateľ musí riešiť zástup takto uvoľneného zamestnanca. Zamestnanec, ktorý sa vracia späť po skončení neplateného voľna, je nielen odýchnutý, plný energie, ale má jasnú predstavu, nadhľad, prináša zamestnávateľovi nové nápady a efektivitu do zabehnutých pracovných procesov. Sabbatical sa čoraz viac využíva pri vrcholových pracovných pozíciách, ktoré sú vystavené neustálemu stresu.